Moji kamarádi sú veľmi smiešní, srandovní a veľmi si s nimi mám rada hrať. A oni sú veľmi dobrí kamarádi, pretože si so mnou veľmi veľa hrajú a mi pomáhajú. Mňa najviac baví len vedieť o Slovensku, lebo moji rodičia tam žili a celá moja rodina tam žije teraz. A aj mňa baví byť s kamarátmi, lebo toto je niekedy jediný krát, kedy ich môžem vidieť. Keď sme začínali toto dielo, nikto nevedel, koľko rokov vydržíme, kam sa až dostaneme, ale počas celého tohto obdobia je vidieť, že hoci je to ťažké pre rodičov, pre deti, aj pre nás, sme kolektív, ktorý v srdci nesie jedno. Odovzdať deťom tú krásu Slovenska a vytvoriť tu niekde za veľkou mlákou v Chicagu to naše malé Slovensko. V podstate pre ľudí, ktorí opustia svoj rodný kraj, je uchovať si tú rodnú reč veľmi dôležité. A nielen pre seba samých, ale samozrejme pre deti. A samozrejme k tomu sa pridružili aj iné veci, nielen ten jazyk, ale aj kultúra, tradície a takisto aj viera. Učiť sa jazyk nie je len vedieť to čítať a rozprávať. S poznávaním jazyka, učením sa jazyka sa učíme aj o zvykoch krajiny, o kultúre krajiny, tradíciách a vlastne to pomáha budovať identitu našich detí. A je pre mňa veľmi dôležité, aby moje deti vedeli, odkiaľ pochádzam a kam až siahajú ich korene. Myslím, že troška budú mať jasnejšie v tom, odkiaľ sú, aká je tam kultúra, pretože je úplne iná, jak americká. A je to dobré pre nich sa to naučiť. Aby získali iný náhľad na život, pretože tam sa žije ináč, tu sa žije ináč. Je to rozdiel. A je dobré mať ten aj iný pohľad na život. Som učiteľkou, zastupujúcou učiteľkou v amerických školách, takže prechádzam z rôznych ročníkov od tých kindergarten, predškolskej triedy až po 6. ročník. Každý deň som v inej škole, zastupujem 6 rôznych škôl a to, čo získam v týchto školách, alebo čo používam, alebo čo sa niečo naučím, tak to sa snažím do Slovak Academy of Chicago nejako priniesť, vniesť do výučby, či už do učebných osnov, alebo či pri prípravách na vyučovanie. Snažím sa tam dať slovenské hry na rôznych týchto amerických platformách, ale je to v slovenskom jazyku. Sme sa učili o jaskyniach a potom keď som bol na Slovensku, tak som bol v Dobšinskej ľadovej jaskyne a to bolo veľmi dobré, lebo veľmi pekne tam je. Mne to pomáha, lebo na Slovensku mám rodinu a oni nevedia po anglicky, tak musím sa s nimi po slovensky rozprávať. Tak keby som sa tu nenaučila slovenčinu, tak by som sa asi s nimi nemohla rozprávať. Sme sa naučili o Dunaju a o Vysokých Tatrách a ešte veľa viacej. Prísť každú sobotu do školy nie je ľahké. Nie je to ľahké pre deti a nie je to ľahké ani pre rodičov. Je to veľká obeta hlavne zo strany rodičov, ale keď vidíme potom napríklad našich graduantov, tak tá obeta stojí za to. To je ten výsledok a vtedy potečie slzička nielen rodičom, ale aj nám. Hoci tie deti možno naozaj idú z takej poslušnosti, pretože rodičia chcú veru o niekoľko rokov, už keď sú z nich dospelí, tak vieme si povedať, že povedia tým rodičom ďakujem, vďaka, že ste nás takto viedli.